občania sú nespokojní so situáciou na Slovensku, jednak po ekonomickej stránke, ale aj osobných slobôd, práv, ako aj medzinárodného postavenia Slovenskej republiky. Ako viete, Európska únia sa z hospodárskej a spolupráce zmenila vlastne na vojenskú diktatúru v podobe aj rôznych nátlakových akcií voči Slovenskej republiky. Doslovne nás vydierajú, to je doslovne ako terorizmus, ktorý vydiera slovenskú vládu, ale nie len slovenskú vládu, ale aj ostatné niektoré krajiny svojimi nariadeniami a vyhrážaním sa nepreplácania nejakých európskych fondov a tak ďalej. Čiže toto všetko jedno s druhým súvisí, oslabuje to našu existenciu vôbec na Slovensku a Slovenskej republiky. Strátili sme suverenitu, strácame aj svoju osobnú moc a slobody. Bezprávie existuje na Slovensku a toto všetko súvisí s prijatými opatreniami, čo sa týka aj Green Dealu a tak ďalej. Čiže z tohto dôvodu ľudia sú nespokojní, sami to vidia a my sme sa chopili toho, aby sme sa presvedčili alebo dali šancu tým všetkým, ktorí túžia vystúpiť z Európskej únie a z NATO, ktoré vnímajú ako útočnú alianciu a Európsku úniu ako diktatúru. Takže toľko. Ja som len rád, že slovenská spoločnosť zareagovala, aj rôzne organizácie, ktoré zareagovali, ale aj politické strany,